Mnohých prekvapila rýchlosť, ako sa vláda rozhodla zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry. Pokiaľ títo ľudia to prekvapenie nepredstierajú, tak by sa dalo povedať, že nechápu celkom pragmatičnosť mocenskej politiky. Lebo si myslím, že Robert Fico to expresné zrušenie robí naozaj z pragmatického dôvodu, aby minimalizoval ten čas, ktorý nepochybne bude kriticky venovaný tomuto radikálnemu rozhodnutiu. Či už v diskusiách v parlamente, alebo ako sa ukazuje aj na verejných priestoroch. Lenže pragmatické rozhodnutia nemusia mať vždy tie očakávané dôsledky a môže byť aj Robert Fico prekvapený, že práve skrátené legislatívne konanie na tému zrušenia špeciálnej prokuratúry zmobilizovalo opozíciu a zmobilizovalo aj verejnosť. To znamená, že ten čas, počas ktorého sa bude rokovať o tomto návrhu, sa vôbec neskráti. Ak sa